Prezident Andrej Kiska vydal vyhlásenie, ktoré de facto znamená, že mesianistické obdobie slovenskej politiky sa skončilo. Všetci očakávali, že Andrej Kiska zohrá úlohu politického spasiteľa a že vstúpi do straníckej politiky a zúčastní sa parlamentnej súťaže vo voľbách roku 2020. Jeho oznam tieto nádeje či obavy zlikvidoval. Myslím si, že na Sumračnej, kde sídli Smer, a na Šafárikovom námestí, kde sídli SNS, môžu prepuknúť oslavy, pretože majú garantované, že nebudú súťažiť v ďalších voľbách s najdôveryhodnejším slovenským politikom. Ich zlé očakávania sa nenaplnili. Nenaplnili sa ale ani nádeje tých, ktorí si mysleli, že Andrej Kiska je človek, ktorý bude pravidelne vyberať za slovenskú politickú scénu horúce gaštany z ohňa. Dobre na tomto vyhlásení je to, že Andrej Kiska s ním prišiel rok po voľbách a že každý, kto môže a kto chce vstúpiť do slovenskej politiky, lebo ho alternatíva, ktorú ponúkajú opozičné strany, neuspokojuje, má ešte na to čas a príležitosť. Jednoducho, kto sa zdržiaval s ohľadom na to, že nechce zavádzať pánu Kiskovi, tak tieto obavy už mať nemusí a do politiky pokojne vstúpiť môže. Keby politika fungovala ako ekonomika, je jasné, že by sa objavilo veľa pretendentov, veľa uchádzačov, pretože dopyt po väčšinovej strane, po silnej strane je obrovský, ale ponuka je zatiaľ veľmi malá. Nech už sa rozhodne do slovenskej politiky vstúpiť ktokoľvek, dôležité je predovšetkým jedno, aby to bola dôveryhodná osobnosť. Nemusí mať za sebou politickú minulosť, pretože politická minulosť na Slovensku niekedy viac diskvalifikuje ako kvalifikuje. Zas na druhej strane treba povedať, že aj veľké krajiny, väčšie krajiny ako je Slovensko, Maďarsko a Poľsko, majú s hľadaním alternatívy problémy. To, či sa podarí za 3 roky nájsť predstaviteľa pre alternatívnu politickú scénu, pre alternatický politický tábor, je otvorená otázka. Všetci budeme sledovať, či sa mesianistické obdobie slovenskej politiky nezmení na tradičné čakanie na Godot.